Bench, ja som si dal S-kové tričko. Môžete. Dobre. Dobrý deň, prajem vážení športoví priatelia. Nazdar. To je Bravčo. Ivan, Určite mena sme si nezmenili, takže... Hej, poznáte nás už z predošlých videí. Chceli by sme vás srdečne privítať na kvalifikačnom videu k Battle of Urpin Summer. Je to už 6. edícia, ktorá sa bude konať 4.6. a onedlho si povieme štandardy kvalifikačného workoutu. Takže tak. Dúfame, že sa zúčastníte, že vás bude čo najviac, že budete úspešní v kvalifikácii a že si užijeme zase pekný slnečný a horúci deň plný športu, ako vždy. Crossfitu. Hej, dúfam, že nás teraz nikto nebude haniť. Presne tak. Na samotnej súťaži pracujeme už teraz, aby v podstate aj tento ročník priniesol niečo nové a sme si udržali nejakú kvalitu. A bude to snatch akýmkoľvek spôsobom a burpee box jump. Tak, samozrejme, že nejaké ku tým štandardom muži majú 60 kg os, ženy majú 40 kg os, muži majú 60 cm vysokú bedňu, ženy majú 50 cm vysokú bedňu. A čo na tomto workoute najlepšie, nie je tam žiadny time cap, Ale každý v podstate musí workout absolvovať dokonca s akýmkoľvek časom, čiže to je podmienka kvalifikácie, každý musí workout prejsť úplne celý. A takisto ďalšie informácie, teda všetky informácie k danému workoutu ešte v súťaži budú na konci videa. Čiže pozerajte video až do konca, všetky informácie nájdete až do konca. priamo v tomto videu, takže tak, vydržte. A samozrejme, že ďalšie informácie, teda informácie k danému preteku budú na internete, na Cross Events, alebo na Facebooku, na Battle of Urpin Summer Edition. Samozrejme, že odkazy budete mať vo videu, takže není problém, načítajte a tak. Ešte malá zmena oproti minulým ročníkom. Všetky svoje videá prosím vás posielajte na e-mailovú adresu battleofurpin@gmail.com a všetky informácie budú zverejnené ešte. Takže hodne zdaru do kvalifikačného workoutu, tešíme sa na vás a čoskoro sa vidíme. Veľa šťastia ešte raz a prejdeme k štandardom kvalifikácie. Takže prejdeme k samotnému kvalifikačnému workoutu. Súdruh Ivan vám ukáže štandardy, ktoré musíte dodržať. Planetary, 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 planetary,